História obce Spišský Štvrtok sa začala písať už v 6. tisícročí pred Kristom. Najstaršie osídlenie obce sa spája s mladšou dobou kamenov. Ide o ojedinelé nálezy z polohy pod Šibeničnou horou. Sú to nálezy staré zhruba 4000 rokov, teda 2000 rokov pred Kristom. Dôležitejšie osídlenie mladšej generácie konštianskej kultúry, tzv. Otomanskej kultúry, poznáme z Myšej Hvorky. Ide o najstaršie praveké kamenné mesto v praveku Európy. Tá kamenná fortifikácia nemá skutočne na Slovensku ani v Európe nikde obdobu. V opevnenom areáli preskúmal profesor Vlada bohatú osadu, bohatú na nálezy, na výskyt sídliskových objektov. V tej remeselníckej časti sa vyrábala keramika, kostené výrobky, bronzové výrobky. No a na Akropole, na najvyššom mieste, sa v podlahách príbytkov dokonca objavili v akýchsi kamenných skrinkách poklady, či už z bronzu alebo zo zlata. Na Myšej Hvorke sa našlo 36 zlatých šperkov, náušníc sibínskeho alebo sedmohranského typu, špirálky, ktoré sa splietali do vlasov. Ale je tam jeden aj náramok, zdobený krásnou tzv. Mykenskou ornamentikou, takými vlnovkami, čiže to sú nádherné zlaté šperky. Veľmi bohaté osídlenie obce pochádza z doby rímskej. Ide o pohrebisko pod Gelendrami, ktoré sa datuje do 3. až 4. storočia nášho letopočtu. Najvýraznejšie osídlenie sa viaže na polohu pod Šibeničnou horou, kde bola preskúmaná slovanská osada z druhej polovice 6. storočia nášho letopočtu. Preskúmali sa tam 4 objekty, pravdepodobne zemnice so zrubovou, pôvodnou zrubovou konštrukciou s dvojspádovou strechou a stále s kamennou pieckou alebo s ohniskom v rohu. V katastri obce existovalo viacero pôvodných osád. Časť z nich bola slovenských, pôvodne slovanských a po roku 1241 po vpáde Tatárov sa v Spišskom Štvrtku usadili nemeckí osadlíci. To bol ako keby nový impuls do toho osídlenia. Nemci dostali výsady od svojich, teda od uhorských kráľov, od panovníkov a tie vedeli náležite využiť. V porovnaní s ostatným obyvateľstvom boli vo veľkej výhode, boli osobne slobodní, mohli si voliť svojho farára, svojho richtára, majetky mohli dediť, predávať. Čiže toto voči tomu pôvodnému obyvateľstvu bola ohromná výhoda. A títo Nemci sa tu usídlili na tomto území a postupne koncentrovali nielen svoju moc, ale aj to územie okolo Štvrtku do svojich rúk. Štvrtočania patrili do provincie Spišských Sásov. Už koncom 13. storočia sa začali formovať mestské lokality, medzi ktoré patril aj Štvrtok. Spišský Štvrtok mal výhodu strategickej polohy. Obec sa rozprestierala na križovatke dôležitých ciest, ktoré boli významné pre rozvoj miestneho trhu. Spišský Štvrtok, keďže sa v listinách spomína spočiatku ako Svätý Ladislav, čo znamená, že už v tom čase tu musel byť kostol Svätého Ladislava, to znamená pri tej prvej písomnej správe roku 1263 tu sa spomína teda ako kostol Svätého Ladislava, teda obec Svätého Ladislava. To znamená, že ten chrám tu musel stáť už minimálne v prvej polovici 13. storočia alebo ešte skôr. No a pod druhým menom vystupoval Spišský Štvrtok od 13. storočia a v 14. storočí aj v neskoršom období ako Quintum Forum alebo Quinto Forum. To znamená trh v piatý deň, to znamená vo štvrtok. Spišský Štvrtok patril do spoločenstva 24 spišských miest. V roku 1351 Spišský Štvrtok mal ambíciu preniesť sídlo grófa z Levoče do Štvrtku. V roku 1358 došlo k sporu medzi Levočou a Spišským Štvrtkom práve o prenesenie sídla tohto sporu do Spišského Štvrtku a navyše Štvrtočania mali ambíciu odobrať Levočanom právo skladu. Ďalší úder obci bol spôsobený v roku 1412. Keď Žigmund Luxemburský si potreboval požičať peniaze, veľkú kopu peniazy na vojnu proti Benátkam o Dalmáciu a požičal si od svojho švagra, poľského kráľa Jagieli 37 000 kôp českých grošov. To bola obrovská čiastka. A za túto pôžičku mu dal do zálohu 13 miest z toho zväzu 24 spišských miest.
Okolo roku 1465 uhorský kráľ Matej Korvin daroval 11 spišských miest verným stúpencom Zápoľskovcom, ktorým patril aj Spišský hrad. Štvrtočania prestali byť slobodní, ako boli dovtedy, lebo dovtedy boli, boli majetkom kráľa, boli plne slobodní. Teraz už do ich slobody vstupoval zemepán a ten mal trošku iné záujmy a snažil sa ich využiť v maximálnej možnej miere. To znamená, tie ich bývalé výsady, ktoré mali v súdnej oblasti, v administratívnej, v hospodárskej, postupne okliešťoval. Od polovice 15. storočia vývoj obce stagnoval a nadobudol charakter podanskej obce. Dôkazom toho vývoja sú aj znižovanie počtu obyvateľstva v 16. 17. storočí, k čomu pravda prispeli aj neustále vojny, či už s Turkami, alebo tie povstania proti Habsburské, ktoré boli vedené v 17. storočí. Medzi 17. až 20. storočím prešli v Spišskom štvrtku zásadné zmeny v oblasti národnostného a náboženského zloženia. Tá situácia na začiatku 17. storočia bola taká, že tu dominovali Nemci, samozrejme v menšom počte boli zastúpení aj Slováci. Konkrétnejšie údaje z neskoršieho obdobia poznáme teda pomerne najdôkladnejšie z roku 1869. Už v Spišskom štvrtku máme zdokumentovanú prítomnosť aj židovského obyvateľstva. Máme tu zdokumentovanú prítomnosť dvoch rómskych rodín. Do vývoja počtu obyvateľov negatívne zasiahol fenomén vysťahovalectva. Celkovo sa uskutočnili tri vlny vysťahovalectva. Ten stav obyvateľstva, ktorý bol v Spišskom štvrtku v roku 1769, sa podarilo vlastne k tomuto stavu z hľadiska počtu obyvateľov, sa Spišský štvrtok vrátil až po polstoročí, až v 30. rokoch 20. storočia. Štvrtočania sa zaoberali poľnohospodárskou činnosťou, pestovali ľan a iné plodiny. Veľmi výrazne sa rozmáhalo furmanstvo. Takže štvrtockí furmani boli postaročia známi a prevážali rudu, povedzme, zo spiskonoveských lesov alebo dokonca víno zo zemplína a ďalšie produkty. Takže toto je taká zaujímavosť, že vlastne Spišský štvrtok bol známy aj tým, že mal vynikajúcich furmanov, ktorí chodili do Pešti, chodili do Polska, takže aj takáto tradícia je spätá so Spišským štvrtkom. Obec v minulosti zasiahlo niekoľko požiarov. Jeden z najväčších z roku 1869 zasiahol kostol a vyhorela celá škola. Posledné 10 ročie 19. storočia bol v obci založený aj dobrovoľný hasičský zbor. Čo je zaujímavé, ručnú hasičskú striekačku používali až do polovice 20. storočia. V druhej polovici 19. storočia sa rozvinulo školstvo. V tomto období sa postavila aj obecná murovaná škola v susedstve fary. No a vzhľadom k počtu vývoja obyvateľov už táto jednotriedka nepostačovala, tak potom na začiatku 20. storočia bolo potrebné pristúpiť k rozšíreniu o ďalšie triedy. A vôbec tá poloha Spišského štvrtku tým, že dneska to tak moderne nazývame stredisková obec, tak samozrejme, že keď sa dneska pozrieme, som prichádzal dnes tu na do Spišského štvrtku smerom od Hrabušic, tak som videl, aké nádherné budovy tu na stoja aj dnes a vlastne aj dnes ten Spišský štvrtok plní takú pozíciu, ktorá teda rezonuje aj v širšom okolí. 30. roky sa niesli v znamení rozvoja obce. Vznikla predajňa tabaku či potravín. Štvrtocké domácnosti začali svietiť elektrickým prúdom v roku 1937. Bola tu taká pekná tradícia v tom čase, že občania sa schádzali pod lipami na rinku a spoločne počúvali rozhlas v nedeľu. Takže to bola taká milá tradícia, ktorá sa tu na vytvorila. No a pokiaľ ide o prvý film, ktorý sa premietal v obci, tak to bolo konkrétne v roku 1939. Spišský štvrtok sa stal súčasťou panstva rodu Zápoľských, ktorí patrili v 15. storočí medzi najvýznamnejšie uhorské rody. Tak známy
Na Spiši boli dvaja bratia, Imrich a Štefan Zápolský. Oni spolu bojovali napríklad proti bratríkom, ktorí tu boli na východnom Slovensku, spolu bojovali proti Turkom. Mali veľmi blízko k uhorskému panovníkovi. A čo bolo hlavné, boli dedičnými županmi Spiša. To dedičné županstvo, myslím, oni dostali ako prvý alebo ako druhý v Uhorsku vôbec. Potom po nich už dedičnými županmi boli len Turzovci a Čákyovci, čiže len tri rody, čo v Uhorsku nebývalo bežné. Istá tradícia hovorí, že práve Zápolskí postavili v Spišskom Štvrtku dvojpodlažnú pohrebnú kaplnku, ktorá sa považuje za najkrajšiu gotickú architektúru na Slovensku. V najnovšej dobe sa objavili niektoré pochybnosti, či naozaj Zápolskí tú kaplnku postavili a tak ďalej, na tom nezáleží. V každom prípade Spišský Štvrtok je z rodom Zápolských, ktorý patrí medzi v 15. storočí medzi najvýznamnejšie uhorské rody, najbohatšie, naozaj najvýznamnejšie. Spišský Štvrtok patrí od roku 1462, keď vlastne Zápolskí vykúpili od Jiskrovcov aj 11 spiských miest, medzi nimi aj Spišský Štvrtok. V súčasnosti však existuje nový dôkaz, ktorý toto tvrdenie vyvracia. Existuje taká poznámka v jednom breviári, teda starom rukopise, ktorý je dnes v knižnici v Alba Julii, kde je jasne dokázané, že ani nie 7 mesiacov po smrti najstaršieho z bratov Zápolskovca, on bol prvý, ktorý z tej rodiny zomrel, položil jeho brat základný kameň pohrebnej kaplnky v spiskej kapitule. Čiže v tej dobe oni vôbec nezamýšľali alebo neuvažovali o kaplnke v Spišskom Štvrtku, ktorá už určite v tej dobe stála. Kaplnku stavali podľa návrhov vytvorených staviteľmi domu svätého Štefana vo Viedni. Stavebné návrhy zhotovil architekt Hans Puchsbau. Tým, že sa našli v 19. storočí v takom súbore kresieb huty svätoštefanského domu, aj návrhy, ktoré sa zidentifikovali so Spišským Štvrtkom, tak je možné povedať, že toto uvoľnilo ruky mne, ale aj ostatným badateľom na to, aby naozaj zaradili stavbu tejto kaplnky do staršieho obdobia, do polovičky 15. storočia. Zo stredovekej výzdoby sa zachovala tabuľová maľba, ktorá znázorňuje usnutie Panny Márie a socha Krista s dušou Márie, ktorá je uložená vo Východoslovenskej galérii v Košiciach. Maľbe sme sa v 30. rokoch 20. storočia našiel opäť v jednom súbore starých kresieb v knižnici v Erlangene, čo je blízko Norimberku, nákres. Úplne totožná kompozícia, aká je potom na tejto maľbe uplatnená, tak je na tejto kresbe. Čiže to je ďalší taký dôkaz, že niekto tu musel zamýšľať túto kaplnku v polke 15. storočia naozaj veľkoryso, pretože dovolil si dať urobiť návrhy do Viedne pre architektúru a pre oltár alebo výzdobu oltára, nielen ako objednať kresbu, predlohu, ale aj priamo dať zrealizovať mimo územia, tohto územia tabuľovú maľbu, lebo pri reštaurovaní tabuľovej maľby, ktoré bolo v roku 2000, sa našiel taký jeden materiál dôkaz, že táto maľba nevznikla na území Slovenska, ale bol tam použitý jeden materiál, ktorý sa používal iba v Norimberku a okolí. Kaplnku v roku 1869 zdevastoval požiar. Zrekonštruovanie kaplnky do dnešnej podoby inicioval vtedajší gvardián rehole minoritov Alfons Gmitter. Rekonštrukcia sa začala v roku 1886. A obnova stála, alebo vyšla vtedy Uhorsko na 96 tisíc korún. Kláštor minoritov vznikol v 70. rokoch 17. storočia ako misijné centrum minoritov. S kostolom je prepojený podzemnou chodbou. Grof Čáky daroval kaplnku Spišskom Štvrtku minoritom a dal miesto, aj postavil kláštor, preto aby práve títo bratia začali tú misijnú činnosť a rekatolizačnú, to znamená prinavratili katolícku vieru na tomto území. Páter Reggiani pôvodom Talian založil misiu a zaslúžil sa aj o založenie štvrtockého kláštora. Podieľal sa aj na rekatolizácii obyvateľov na Spiši, Orave a Liptove. Potom páter Gmitter, ktorý bol spovedníkom v bazilike svätého Petra a pre Spišský Štvrtok je významný tým, že vlastne obnovil kaplnku.
kaplnku za poľských popožiari. V 1869 asi bol tu požiar a kaplnka bola zničená takmer úplne, on zohnal peniaze a obnovil kaplnku za poľských. A je tu aj pochovaný vlastne tá veľká hrobka pri našom kostole, to je pater Gmiter. Myslím, že taký najdôležitejší to je pater Chrapa, ktorý bol tiež významným Slovákom, dalo by sa povedať, nielen významným minoritom, ale významným Slovákom, pretože plnil rôzne funkcie a úlohy v cirkvi, nielen na Slovensku, ale aj v Ríme, bol rektorom nášho medzinárodného kolegia v Ríme, bol vlastne druhým človekom našej rehole v tom období, lebo bol vikárom našej rehole, bol ekonomom našej rehole. Namedzi tým bol aj gvardianom spiskom štvrtku, to skoro 20 rokov tu pôsobil. Pri príležitosti osláv 750. výročia prvej písomnej zmienky o obci Spiský štvrtok sa konala v priestoroch základnej školy výstava, ktorá mala priblížiť život v minulosti, ale aj súčasnosti. Tak sme sa snažili navštevníkom našej výstavy priblížiť to, ako vyzerala obec v minulosti, ako si ju po niektorí ešte mnohí pamätáme. Potom priblížiť život v obci, čo sa týka oblasti kultúry, zaujímavých zoskupení našich spoluobčanov a ďalej priblížiť to, ako vyzerali naši ľudia, ktorí v obci žili. Druhou časťou výstavy bola expozícia, ktorá bola zameraná na súčasnosť a terajšie záujmy a záľuby občanov. Potom ďalšou časťou je taká takzvaná dobová izba. Exponáty, ktoré sme použili z domov v našej obci, sme umiestnili v jednej triede. Rozdelili ju na dve časti. Jedna časť vytvára tzv. Spálňu alebo izbu a druhá časť vytvára kuchyňu. A zase všetky predmety a nábytok vytvárajú predstavu o tom, ako to v našich domácnostiach vyzeralo u našich predkov. Práce študentov tvorili ďalšiu časť výstavy. Tá bola orientovaná na diela fotografov, ktorí sa zapojili do súťaže Spiský štvrtok mojimi očami. V prízemí školy je umiestnená expozícia pana Emila Toporcera, ktorého záľubou sú auta. Je tam vystavený model jeho dvojtaktného motora, ktorý je funkčný, ktorý vyrobil doma, tak povediac, na kolene. A ďalšie jeho práce. Výstavu zakončili práce študentov základnej školy, ktorí sa zapojili do súťaže Spiský štvrtok očami detí.